Jergoš, pojď sem. Ano. Pojď. Ano, Polinka. No pojď, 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 ano, jevoj ano. Sa. Treba mi pomoct, pojď. Ano, pojď. Idem pomoct, pojď. Polinka. Však nemám na to celý deň, pojď, a, pojď. Pojď ano, tu. Polinka. Tak, podaj mi kokos. Ano, podám ti kokos. Podávam kokos. Ďakujem a teraz mi to tam nasyp. Sypem, sypem kokos. Ďakujem, ďakujem, stačí. Ta čo robíš, Jerguš? No, nasypal ďakujem. Som kokos. Hej, hej, nasypal ano. Si, hej. Prosím. Hej, ďakujem. Si si istý, že tá kokosová mučka je vhodná na namacanie rumových kuliek? No, ak je to kokosová mučka, tak hádam, hej. No, asi máš pravdu. Ja len víš, čo si myslím? Neviem, čo si myslím, tak myslíš? Že oni sa rozprávajú v šifrách. To kvôli tomu obsahu toho... toho pašeráckého koša. Fakt. Teraz nie! Iba chvíľočku. Petra, to si ty? Prepáč, že ťa ruším. Potrebovala by som iba chvíľočku. Ja, jasné, pre teba vždy. Tá má načasovanie. Talentovaná po vretenici. Teraz tú šifru nikdy nepochopíme. A budem hladný. Chýbal som ti? Vieš čo? Ani nie. Toto je pre teba. Čo to je? Potvrdenie o prevzatí Rózy. Aby si nás náhodou znovu nepozatýkal. Aha, dobre. A čo keby sme pokračovali v tom, kde sme skončili? Niekde v súkromí. A kde? Tu hore. Máme takú opustenú kanceláriu. Možno, keby si bol v uniforme. Ty si iba trápny náčelník v civile, to je naozaj nuda. A ty si na tie uniformy, to som vedel. Áno, jasné. Počkajte, Kováč. Hamburger, cheeseburger. Cheese. Hranolky, kečup. To čo tebe, dobre? Dobre. Ty sme skončili? Choď radšej pracovať. Vidím, že toho máte naozaj veľa, ako my doma. Dobre, a kedy sa vidíme? Možno ti zavolám. Možno? Hm? Aha.